ste sa posrali všetci. Keby vám zaklopal niekto na dvere a mal by na hlave kuklu, aby vám doručil obvinenie, kde vám hrozí 15 rokov trestu odňatia slobody. Posrali by ste sa všetci. Vôbec nechcem teraz hovoriť o Robertovi Ficovi. Lebo ide o Roberta Fica. Lebo ide o Roberta Fica. O nič iné nejde. O nič iné nejde. Zdvihnime tieto čapice, ktorými ich vyženieme z úradu vlády a zakričme: čapice hore, Slovensko dole. Čapice hore, dajme Slovensko dole. Dupoceme, čo?